V nemocničnom parku by mohla vyrásť mini zoo. Mesto Šaľa totiž podalo žiadosť o dlhodobý prenájom parku na vyšší územný celok v Nitre, ktorému objekty šalianskej nemocnice patria. Moja predstava je taká, že by sme mohli zrušiť ten plot, ktorý je už teraz neopodstatnený tým, že nemocnica sa neprevádzkuje, a otvoriť ten park pre použitie, pre tých, ktorí chcú navštíviť centrum mesta a podobne. No a v tom parku kedysi boli zvieratka, také nič mimoriadne exotické, ale také tie naše domáce, a to by som tam chcel obnoviť, aby deti z toho proste mali radosť. Termín však ešte nie je známy. O vybavení žiadosti musí rozhodnúť vyšší územný celok na svojom zasadnutí. Verím, že poslanci VUC budú ústretoví.